Zdravím ľudia, tak máme tu nové novinky ohľadom DCčka, pretože reportér Humberto González hovoril s Ericom Davisom a tak sme sa dozvedeli informácie o Blue Beetlovi, o Batgirl a o Henry Cavillovi ako Supermanovi. A ja by som rovno začal nejakými tými pozitívnejšími správami, tak hneď môžeme začať práve tým Blue Beetlom. Človek by pritom povedal, že taký Blue Beetle bude takisto nakoniec zrušený rovnako ako Batgirl, ale Blue Beetle podľa všetkého vyzerá naozaj skvelo, že by stál za ten filmový zážitok v kinách, pretože aj ten jeho kostým vraj vyzerá výborné a stále to má výsť budúci rok v auguste a chcú už tento rok dokončiť nejaký hrubý strih toho filmu, aby ho mohli premietať nejakým insiderom. Všetko, že to vyzerá moc dobre a ja som za to veľmi rád, pretože ja ani nepoznám toho Blue Beetla vôbec z komiksov a akože ja už som tu dával dávnejšie z toho obrázky a už tedy som bol z toho nadšený a nakoniec možno to bude fakt dobrý film, možno nakoniec jeden z najlepších DC filmov v poslednej dobe sa z toho môže stať. Také nečakané prekvapenie v DCčku, taký nový život. Čo sa týka zrušenej Batgirl, tak už sme tu mali video o tom, že bude mať takú pohrebnú projekciu a skončí to navždy. Tak Humberto González má nejaké kontakty, ktorí boli na tej projekcii a povedal nám k tomu toto. But the consensus that I've been getting is that a source of my said, I saw Batgirl, certainly not the worst superhero movie I've seen, but ultimately I understand why they took the write down. And I'm like, oh, and I asked this individual to elaborate a little further and was told it's basically essentially an expensive CW pilot, which is what I heard it was, but I have to agree. So, and I've heard that before too, that it plays like a very expensive CW pilot. It's not really a strong film. The tone is just very CW, lacking any death, lighter and more comic book-like, which is odd because Michael Keaton's in it. So yeah. it's finally lighter than his Tim Burton films. And it's about an hour and 40 plus minutes. Like it's basically an hour and 40 minutes CW pilot with a pretty good action set piece at the end, from what I'm told. And again, not the worst superhero film I've ever seen. No hnus, ne, neznie to vôbec dobre a som veľmi rád, že sa toho pravdepodobne nikdy nedočkáme, pretože takéto projekty snad nikto nechce. Ono aj z tých obrázkov a nejakých tých unikov to naozaj pôsobilo dosť lacno ako nejaký TV seriál a takto by pôsobil celý film, to radšej si fakt môžu nechať. A nečudujem sa teraz tomu, že David Zaslav a jeho tým to radšej zrušili, pretože tento film by ublížil DC značke a to určite nikto z nás nechce. Ale hovorím, kto vie, či sa toho dočkáme. Teraz je to veľmi nepravdepodobné. Ja by som bol radšej, ako som bravel, keby sa Batgirl objavila skôr nejakej tej veľkej Batflex solovke a potom by mohli natočiť nejaký vysokorozpočtový film z Batgirl a na tento hnus radšej i hneď zabudnúť, pretože ak by to aj vydali, tak by potom išli po nich, pretože oni dostanú za to 20 miliónov odškodné, z tých daní sa to odpočíta a ak by to znova vydali, tak by išli po nich, mali by zbytočné problémy, tak fakt radšej nech tento film aj zničia rovno, aby náhodou sa niečo nestalo za rok, za dva roky. Konečne tu máme aj nejaké pozitívne správy o Flashovi, pretože vieme, že Ezra Miller sa po všetkých tých problémoch už aj ospravedlnil, boli tam tri možnosti, čo by sa s tým filmom mohlo stať a s jedným z nich bolo aj to zrušenie toho filmu, ale nejako sa dali veci do poriadku. Ezra Miller sa už aj stretol s vedúcimi pracovníkmi vo Warner Bros. Asi si povedali niečo, aby naozaj ten film nebol ohrozený. A vyzerá to tak, že Ezra Miller nakoniec aj po Flash filme by stále mohol zostať Flashom, pretože boli tam také možnosti, že ako Flash film vyjde, tak Ezra Miller skončí, tak
opäť mal šancu, že by nakoniec jeho kariéra nemusela skončiť a bol by Flashom aj naďalej, ale nad tým by si stále veľký otáznik. Uvidíme aj ako dopadne samotný Flash film, ale z toho Flash filmu, čo sa týka testovacích projekcií, tak sú momentálne ľudia najviac nadšení, že nakoniec sa bude jedna do najväčší a najlepší DC film. No ja by som nepredbiehal, najprv si musíme počkať na samotný film a musíme sa ho skutočne už naozaj dočkať. Takže uvidíme ešte, čo bude. Už by sa mohol vrátiť aj ten Ray Fisher ako Cyborg, keďže Walter Hamada už má pápa oficiálne potvrdené. To a už by sme mali pomaly kompletnú Justice League. Až na jedného člena, pretože ideme teraz na najdôležitejšiu správu a to je Henry Cavill ako Superman. Čo sa týka Henryho Cavilla ako Superman v posledné mesiace, tak už človek nevie, čo mu mal veriť. Niekto povedal, že podpísal novú zmluvu, potom ďalší povedal, že nič nepodpísal a že už bola čo natočil, nenatočil, že už sa on na to vykašle. Umberto González povedal aj, že Henry Cavill bol určitú dobu dosť mimo. David Zaslav, že oni majú rady Henryho Cavilla ako Supermana, že by sa chceli s ním na niečom dohodnúť a vyzerá to tak, že nejaká dohoda už prebehla a zrejme by sme sa ho mohli dočkať ako Black Adama, ale stále by som to bral tak opatrne. Veď vypočujte si sami, čo nám k tomu povedali. From the last time we spoken, have you talked to anybody that's close to Henry Cavill and has gotten two cents on where he's at in terms of returning to the character of Superman? Unfortunately, I'm going to make this very political. I can't answer that question because it's a spoiler. Oh, there you go. And that should answer your question. It's a spoiler. There's an answer, you know, and that's all I could say about that right now. I'm not in the spoiler business anymore. So it's like I haven't been for years, but I can't answer that question because it's a spoiler and I'd get killed. No, I hear you, and I think I know where you're going with this, and I'm not going to say it yet, but y'all listening to this can put two and two together there. Pozdravé nám nepovedali nič konkrétneho, že či bude Henry Cavill Black Adamovi, alebo či sa nejak objaví, ale keď ste počuli to spoiler, tak keď si dáte 2 a 2 dohromady, tak niečo sa pravdepodobne už v skutočnosti udialo. A on nemusí byť ani len v tom Black Adamovi, možno bude v Shazamovi Fury of the Gods, ten film bol teraz odložený, môže byť vo Flashovi, ale ak by bol náhodou v tom Black Adamovi a bol by tam ten tieň, že nebolo by vidieť, kto je to Superman, tak nakoniec sa môže ukázať, že tým bude Henry Cavill. V tých testovacích projekciách oni môžu aj na schvál nejak ukryť tú scénu, aby nebolo vidieť, že kto je tým Supermanom, aby si počkali až na kino a už tam pri tom Henry Cavill dávno môže byť. No ja som stále veľmi opatrný, myslím si, že najlepšie si bude počkať až na samotného Black Adama, keď bude v kinách a tedy si budeme 100% istí, či je Henry Cavill nakoniec skutočne späť alebo nebude, ale ja verím tomu, že bude naspäť nakoniec, že sa dohodnú, aj keď som v posledných videách hovoril o tom, že hovorím stále nad tým otáznik, aj teraz ja dúfam, že by bol Henry Cavill späť a vlastne by sme mali späť už kompletnú Justice League, ktorú vytvoril Zack Snyder. Myslím si, že by to nebol žiadny problém dostať naspäť aj toho Ray Fishera ako Cyborga. Ale povedzte mi, čo si vy o tomto myslíte, či sa tešíte aj na toho Blue Beetla, čo hovoríte na tú zrušenú Batgirl, že by to malo naozaj takú kvalitu ako tie nepekné CW seriály a či už veríte tomu, že Henry Cavill sa vráti, alebo celé je to len blamáž a budeme mať nejakého nového Supermana. A nech sa vám darí, majte pekný deň, majte sa zatiaľ.